Mexikom. Počujete? Už sa to blíži. Už srdce hrúži. Či príde on, vyvolený tvoj. Či príde on ver. Ukino. Tvojho zloberie viac. Nechceme tohto kus Bčka, odchod s autom BMWčka. Zdá sa mi, že mladí zatiaľ tam si vypali tam. Nie, to bude svadobný dar. Aha, ľudia moji, videli ste tie dve autá? Tak do tretí sa už určite príde Luso na kurnu jeden. Bože, zlučený! Zlučenka! Vítaj! Ty čo? Neboj sa! Čo máš? Tak sa aspoň predstav. To je jedno. To je jedno, nevrej Boha. Nejak iného. Aby si neprišla o rozum, ale veď mám milión českých korun. Hordáš kolem. Škoda ti nestálo. Bože. Asi bude po opici. Poražačka. Lebo bicykel odfasoval v tunajšom hostinci. No, choď si pekne vrátiť kolo. Dosť toho bolo. Lukáša nikde. No? Ty srdne snebráš. Počuli ste, ona si zoberie... Ne, ale jenom když... Keď nepríde.
Ale náhradníkom, videli ste to? A kde chceš ísť? Máte tu dáčo pre mňa? Vôbec. Máme tu takú chudinu, nech sa páči na budinu. Ale je tu aj taká malá fľaša. A nie si ty mladý zať? Neviem. Poznáte Lukáša? Áno. Kom, here, kom. No kde by si s tým cylindrom aj videl? Videli ste? On ma chcel zarazniť. Priestupoď. No vykroč. Vykroč, Lukáš, otvor dvere. V dobrej to svadobnej viere. Je to Lukáš? Najskôr vy potvrďte jeho meno. Áno! Jo! Pozrite! Koľko tých žien sa ozvalo? Je to? To si s každou spal? Tak... Skoro. Nie? Určite? Skoro. A ktorá je taká z týchto žien pre teba vyvolená? Tereska. Tereska. Ty ťa starejší nepreprieš. Ako vieš, že to? Počkaj! No tak to musím aj čo povedať k tomu. Nem hýbaj. No, určite sa divíte, keď nás dvoch Lukášom v tejto osobovke v bielom prichádzať vidíte. Ale je to jeho vôľa, že konečne ho opustí život nás mola. Že venuje jej aj posledné, čo v srdci cíti. Že pozná rôzne žien mená, ale iba jedna je pre ňoho vyvolená. A to je, to som je víme, skáď to jedna dostala. Určite je to ona. Tak ma nemaj za konia, túto pekne kyticu. Udržím. Vierko. Odporúčam, že to tam, Vierko.